Kokos, toto kto by vypil, tak by som ho fakt uznal. My sme normálne vyluhovali vodu z ňou. OK, čaute priateľe, moje meno je Askola a vítam vás pri dnešnom ďalšom neochutnávacom videu. Že v dnešnom videu necháme splesnivieť burgre po dobu 1 mesiac. A konkrétne to bude k tomu ešte aj súboj, pretože to bude súboj medzi Burger Kingom a McDonaldom. Že ktorá pleseň bude lepšia, alebo horšia, ktorá možno bude chutiť viac, nebudeme to ochutnávať. A keď tu bude 10 000 lajkov, tak pri ďalšom videu možno aj ochutnám. Máme tu opäť nádobky, nádobka 1, nádobka 2, dve krásne nádobky z IKEA a máme tu burger, hej, máme tu burgeritos, jeden z Burger Kingu a máme tu burgeritos z McDonaldu. A konkrétne v obidvoch balíčkoch máme cheeseburger z Burger Kingu a cheeseburger z McDonaldu, aby to bolo úplne totožné. Takže tu je jeden, tu je druhý. OK, takže máme tu dva. Takto si ich odbalím. Cheeseburger z McDonaldu každý dobre pozná. Vyzerá nejak takto. Cheeseburger z Burger Kingu za evríčko. OK. Vyzerá dosť podobne. Ale tento vyzerá lepšie. Mne sa páči ťažom ho. Táto? Táto sa ti páči viacej? Táto mi príde jak Tesco. Takto nejako. Kokos, hneď by som si dal, normálne asi ja po tomto videu zájdem do McDonald's a dám si volačo, lebo mám strašnú chuť, kokos, na niečo. Čo ja celkom ale halo som si všimol tu, že to je pekne spálené, je to také smiatno pripálené by som povedal. OK, ale nejdeme to dneska nejako veľmi recenzovať, ideme to iba vsunúť do týchto nádobiek. Takže, toto je nádobka pripravená pre McDonald'sky cheeseburger, tak McDonald'sky cheese burger, tak toto vyzerá, nádherný burgeritos. A takto ho uzavrieme a otvoríme ho až o mesiac. OK. Takisto si vložíme aj cheeseburger z Burger Kingu. Som extrémne zvedavý, že ktorý začne plesnivieť skôr. Či ten, alebo ten. Vyvil si. Presne preto tento experiment je. Takže vkladám naspäť donútra. OK. Vyzerá to nejak takto. Zatváram a otvorím až o mesiac tiež. Vyzerá to takto. Takže dneska máme 24.1. a konkrétne to vychádza na 21.2., čo bude presne mesiac. To sú presne 4 týždne, tak vtedy si to otvoríme. Som mega zvedavý teda, že ktorý začne plesnivieť skôr a ktorý na tom bude horšie, ktorý bude lepšie. Ja si myslím, že môžeme rovno prejsť na to. Vy to uvidíte v tomto videu, ja to uvidím až o 4 týždne. Takže, let's go! Váš späť pri tomto videjku, ja to mám po mesiaci, vy to máte teraz hneď na tácke, podložené. Ja som si na to video musel počkať mesiac, lebo sme si museli nechať burgre zhniť po dobu 1 mesiac. A ako to celé dopadlo, sa dozvieme práve teraz. Ja si myslím, že môžeme zrovna na to, poďme si ukázať burgeritos, že ako vlastne dopadli do burgre. Trošku sa obávam, pretože pri minulom videu som sa skoro dogrcal a tieto burgre, keď sú mesačné, tak to bude asi ešte horšie. Takže, tu máme jeden burger. Ja už teraz ani vlastne neviem, že ktorý je ktorý. Lebo ja som ich zobral z regálu. Som ich trochu zamiešal, takže neviem. Vlastne znam na vrchu, tak ten je Burger King. Hej, lenže tam nevidím nič. Proste ono to je tak zahmlené, že vôbec tam nič nevidím. Tu máme druhý burgeritos. Tiež netuším, že ktorý môže byť. Jediné, čo viem, že tento vyzerá byť dosť čiernejší. Much more čiernejší, ale aj tento má nejaké prvky čiernoty. Ale tento je viac taký dobelšia. Pravdepodobne teraz zistíme, že ktorý je ktorý, až keď ich otvoríme. Čo sa dosť bojím, pretože to bude asi pekný kentus. Rukavičky si nasadím, pretože tieto burgery ma odpália. Vyberiem si tento viac zelený. Tento. Uf, ja sa normálne bojím to otvoriť, ono to vybuchne. Samozrejme, či to bude mať takú vôňu ako burger z McDonaldu, Big Mac, ktorý sme mali v minulom videu, ktorý voňal ako whisky. Tento možno bude voňať ako rum. Ale kde normálne je pleseň aj tu? Prečo je pleseň aj tu?
Oh my god. Wow, toto normálne, to má tiež takéto fluffy, ako aj v minulom videu. Toto je také, také viac zdohora, také vyzerá to jak taký ježko, alebo viac ako vlasy možno. By ma zaujímalo, že podľa čoho sa akože rozdeľovala tá farba. Vieš, že prečo práve tam je čierna, prečo práve tam je iba biela. Ak tu je nejaký chemik, alebo nejaký bakteriológ, hubológ možno, tak mi môžete napísať do komentáru, že prečo je to takej farby tam a takej farby tam. Poďme si ho vybrať. Poď, môj krásny. Tak to si ho chytím za vlásky. Wow. Wow. Keby nemám rukavice, tak to asi nechytím ani bohovi do ruky. Takto vyzerá jeden. Ja si teraz vyberem rovno aj druhý, aby sme si ich mohli rovno porovnať, pretože toto je proste súboj plesní, ako ste si mohli všimnúť. Poďme si otvoriť druhý. Pozrite, aké to je zarosené. Ja neviem, či to budete vidieť, ale to je normálne zarosené, tam je strašne veľa vody v tom. Aha, pozri. Wow. Kokos, toto kto by vypil, tak by som ho fakt uznával. My sme normálne vyluhovali vodu z ňou. Ty kokos, ja som normálne chemik. Normálne experiment chemik, ty kokos. Walter White. Napíšte mi srdiečko do komentáru tí, ktorí pozerali moje videá ešte keď som robil experimenty. Keď tam bude, som 5 komentárov, budem rád. OK, poďme na to, poďme si to otvoriť. Stavím sa, že tá echt vôňa nás prekvapí až potom, keď to rozoberieme. Poďme na to, poďme si to vybrať ho. Oh my god, on bol normálne vo vode tam. Aha, pozri, on je to normálne mokrý. Aj, on bude mokrú ruku, to je hrozné. Tento, vidno, že tento je väčší, takže ty poviem, že tento bude Burger King, ale trochu mu odhrniem vlásky. Je tu sezam, áno. Takže toto je Burger King, 100%, teda. Takže nejako takto teda vyzerajú tieto burgery. Že by mi nenapadlo, že budem porovnávať pleseň. To je dosť divné. Myslím si, ale že tá pleseň na Burger Kingu je taká kvalitnejšia, taká viac fluffy, taká viac väčšia, aj keď tu na McDonald'skom je taká viac čierna. To sa 100% keď niekto pozerá, tak si hovorí, že tak ty si fakt idiot, že tu recenzuješ pleseň. Že, aká kvalitná je pleseň na burgeroch. Čo je ale potom lepšie? Keď tam je viac plesne, alebo keď tam je menej plesne? Keď tam je viac plesne, tak typujem, že tam je viac organických tých látok, takže to je viac real, ako... To je to čisto, čo si iba ja myslím, že kde je viac plesne, tam je viac tých organických, tých živých látok. Ale tento je taký väčší. Má väčšiu pleseň. A tá čierna je zase viac tu. OK, poviem, že to je vyrovnanejšie, lebo tu je viac tej čiernej, ale zase tu je také viac objemnejšie. Takže, dobre, to ako by to zhodnotili, zatiaľ remíza. V plesniach. Napíšte mi, že som idiot proste, alebo ja neviem. Genius. Genius? Medzi geniusom a idiotom je veľmi tenká hranica. Čo? Tak mi napíšte, že som genius, OK genius mi napíšte do komentáru. Ak si myslíte, že som genius / idiot. Že recenzujem pleseň. Dobre, idem si dať dolu túto bulku. Aha, pozri. Vidíš, to proste... To sa mi normálne... Aha, to sa... Wow, to sa normálne rozpadlo. To čo je? Áno, to je normálne. To je kečup. To je normálne červené. Wow. Aha, tam vidím aj uhorku. Wow. Wow. Živote mi sa nepovedal, že poviem wow na pleseň. Ako fakt. Máme tu sír pod tým. Čekujte to. Ten sír vyzerá byť relatívne dobrý. Ja si predstavujem iné dobrý sír. Vyzerá byť relatívne fajn, ale je strašne tvrdý. Je úplne jak kamen ten sír. Wow. OK. Neviem, či sa dostanem ďalej. A pozri. That's disgusting. Ja chcem sa dostať iba k tomu mesu. Aha, počkaj, ja takto to zlomím. Je to strašne tvrdé. Meso vnútri vyzerá relatívne v pohode. Určite nie je v pohode, hej, ale ako keď sa pozrieme na tú farbu, tá farba vyzerá byť celkom fajn. Vyzerá byť taká bledá, taká pekná ešte celkom. Čavnatá veľmi teda asi nie, lebo vody tam není vôbec, ani trošku. Poďme si otvoriť túto. Okej, okay. Na taký ohmat je mekší. To je celkom fajn. Oveľa lepšie sa aj dáva dole celkovo toto. Je to také jak papier. Normálne taká pena. Tu je uhorka. Máme tu tiež kečup, tu vidíme, ale tá žemlička je oveľa mekšia. To je celkom zaujímavé. Typujem, že teda v tomto bolo viac vody, ako v tomto. Takto vyzerá prierez. Dám si toto dolu tiež, ale je hal, že ono to vôbec nesmrdí.
Ono to absolútne nesmrdí. To je chaos, lebo pri tom minulom burgeri, pri tom Big Macu z McDonaldu, ktorý bol odstatý iba 2 týždne, tak smrdil strašne. Takže možno čím dlhšie tam je, tak tým menej smrdí. Čekuj to meso. To je fakt čaro tých rukaví, že proste mi normálne není hnusne v tom sa vrtať. Je halu, že toto meso sa tiež tak dosť cvrklo. Není také objemné, ako bolo kedysi. Je hrubšie. Nechalo si aspoň takúto svoju hrúbku. Čo sa týka hodnotenia, ja si myslím, že asi z Burger Kingu bol na tom lepšie. Bol mäkší, to meso si tam nechalo takúto svoju hrúbku a neviem, čo môžem ešte iné pozitívne povedať na pleseň, akože fakt. Ale myslím si, že asi lepšie to zvládol Burger King. Napíšte mi do komentáru, čo si myslíte vy, že ktoré bolo kvalitnejšie, že ktoré podľa vás vydržalo lepšie. A to by bolo asi teda všetko na toto humusácké, nechutné, hnusné video. Napíšte mi do komentárov, či by ste chceli viac takýchto videí. Môžete mi napísať, že čo by som mohol nehať takto dlho odstať. Vidíme sa teda pri ďalšom videu, tak sa teda majte a čaute. Idem toto vyhodiť, ty kokos.